Toto je Tomáš. Zaujíma sa o históriu a umenie a jeho obľúbený predmet je dejepis. Dnes bol s jeho triedou na exkurzii v múzeu. Veľmi sa mu páčili vystavené exponáty z baroka a renesancie, no veľa sa toho o nich nedozvedel. Výklad sprievodcu nepočul dobre kvôli hlučným spolužiakom. Tí mali navyše aj príliš rýchle tempo, takže sa od nich nemohol oddeliť, aby si exponáty prezrel sám. Spomenul si však, že múzeum má vlastnú web stránku. Otvára laptop, zadáva webovú adresu a na stránke vidí vyhľadávacie pole. Zadáva kľúčové slovo a v priebehu niekoľkých sekúnd má celé múzeum na dosah ruky. Podľa rôznych kľúčových slov môže prehliadať exponáty podľa materiálu, umeleckého smeru alebo formy. Vyberá si obľúbený exponát a na web stránke si môže prezrieť ďalšie informácie o ňom. Najviac ho upúta 3D model, vďaka ktorému si ho môže prezrieť zo všetkých strán ešte detailnejšie ako v samotnom múzeu. Medzi tým si prezerá fotografie exponátu, ktoré vhodne doplňajú 3D model. V zapäti si spomenie, že má spraviť referát o exponátoch, ktoré videl v múzeu. Vďaka súhrnu rôznych atribútov exponátu nemá problém s hľadaním informácií. Jednoduchým preklikom sa dostane na stránku celej výstavy a rýchlo si prezrie ďalšie exponáty z rovnakej zbierky. Jeho virtuálnu prehliadku tiež obohatí možnosť vypočuť si popis exponátu v slovenskom. Architektúrou pôvodne gotický kostol v Dúbrave bol postavený v rokoch 1653 až 1654. Alebo aj anglickom jazyku. The originally Gothic church in Dubrava was constructed between 16... Tomáš sa dozvedel množstvo nových informácií a už teraz sa teší na ďalšiu výstavu v múzeu.